Milí televízni diváci, milí poslucháči, vítajte pri sledovaní ďalšieho Gádzom podcastu s názvom Flashbacky. Pohodlne sa usaďte. Dnes tu máme opäť inšpiratívneho hostia, s ktorým sa budeme rozprávať počas dnešnej relácie, takže vás pozývame počúvať alebo sledovať. Kdekoľvek nás v tejto chvíli pozeráte, pozdravujeme vás. Ahojte, čaute môžete nás vidieť v televízii Noe, môžete nás vidieť na YouTube kanále s názvom Gazon Daily, ktorý môžete aj odoberať, komentovať a takisto si môžete zapnúť tak ten zvonček, ktorý vám pripomenie vždy nové videjko na našom YouTube kanáli. Pozdravujeme všetkých poslucháčov Rádia Mária, všetkých tých z vás, ktorí nás počúvajú na streamovacích platformách ako Spotify, Google Podcasty, Apple Podcasty a čokoľvek ďalšie, čo existuje a kde nás v tejto chvíli počúvate. Ahojte, veríme, že budete povzbudení z toho, čo budete dneska počuť. Michal ty si dnešným hosťom. Vítaj. Ďakujem. <laughs> Ďakujem ti, že si prijal pozvanie. Ak by som vám Michala mal trošku na úvod predstaviť, priatelia, ja tak o ňom poviem, že je to v prvom rade manžel, otec, býva na sliači, to sme už prezradili teraz, takže môžete mu zaklopať na dvere, ak sa vám niečo nebude zdať v tomto podcaste a poriadne si to s ním teda akože vydiskutovať. Pod kozákom jeden. <laughs> Prezradil práve v tejto chvíli svoju adresu. Možno sa dostaneme aj k jeho telefónnemu číslu. V každom prípade chcel by som povedať o Michalovi, že je človek, ktorý naplno slúži v projekte Godzone, je súčasťou spoločenstva SP. No a, a oblast oblasť jeho služby je video tým alebo Godzone video team. To znamená, že aj túto reláciu, ktorú v tejto chvíli sledujete, má Michal určitým spôsobom pod palcom a takisto ďalšie výstupy um, alebo formačného charakteru, ktoré v rámci projektu Godzone robíme, takže o tomto sa tiež budeme rozprávať. Ale ešte predtým, Michal, ťa poprosím vybrať si tri otázky z tejto našej misky otázok a odpovedať na ne vtipne. Dobre, na to. <laughs> takže poď na to. Som zvedavý, čo si vyberieš. Aký by bol tvoj, naj... Aký bol tvoj najväčší detský sen? Okay. Ako sa odráža v dospelosti? No výborne. Poďme na to. No najväčší sen bol, že by som sa raz jedného dňa stal smeťarom to si mal koľko rokov? 6. OK. Prvák som bol, možno okay. na základnej. A ako sa to odráža v dospelosti? Nie som smetiar a neviem, či to je dobré alebo zlé, ale pán si ma povolal inou, iným smerom. Takže nejak sa to neodráža i možno iba v tom, že chodím vyhadzovať odpadky. OK, to z teba ešte smetiera síce nerobí, ale minimálne sme radi, že teda to robíš. Ja že smeti. Že vyhadzujem druhú, toho. hej? Poď, jasne. Nebudeme to ďalej Čo bolo v sms ktorú si poslal? Tuto otázku milujem a preto v tejto miske vždy je a som rád, keď si ju niektorý z hostí vytiahne. A v tejto chvíli môžete vidieť, tí, ktorí vás teda nás pozeráte, že Michal naozaj kliká na svoje hodinky, aby našiel poslednú sms Ktorú som odoslal. Ktorú si odoslal. Čo bolo v poslednej SMS-ke, ktorú si poslal? Môžeš volať, keď sa ti bude dať. My začíname 9.30 točiť. Pre J.A. Hudáčka. OK, super. Vieš nás uviešť trošku aj do deja, že o čo išlo. Bavili sme sa, potrebovali sme si zavolať ohľadom inej relácie pre TV Noé okay. s názvom Equilibrium, Uú. ktorá bude mať premiéru najbližšie mesiace, týždne. Na... Hý, takže televízni diváci sa na ňu môžu dokonca tešiť. Myslím si, že aj, neviem či som to mohol povedať, Má, ale už si to prezradil. Je, je to taká zábavná, zábavno-diskusná talk show. Kresťanská? Kresťanská. Wow. Takže sme vstúpili do takého nového formátu možno trošku aj uh -huh. pre nás a možno aj pre televíziu, no aj. takže uvidíme, čo z toho bude. My sme potrebovali zavolať, tak som mu dal takú informačnú. No, super, Michal, tak sa tešíme na túto novú reláciu. Ďakujeme, no. že si nám ju aj touto cestou takto predstavil. Nebolo to dohodnuté dopredu. Jasné. Náhoda? Uvidíme. Nemyslím si. Nemyslím si. Náhoda. Poďme Náhoda. na ďalšiu Myslím. otázku. Akým darčekom by sa človek presne trafil do tvojho vkusu? No dobre. Uh... Mm? Tak, toľko ich je. Teraz uh, mám takú fázu vo svojom živote, že rád čistím auto, okay. takže taký nejaký autodetailing, nejaké mm. prípravky a takéto. Nejaká tak, mikrovláknová utierka. Jasné. A úterák? Tým nič nepokazíš. Okay. Čiže toto je taká fáza, v mojom živote sa menia také fázy. Jasné, ono to Áno. Ono to tak na pár mesiacov príde, potom sa to tak niekde odloží a potom príde znova sa to, ono sa to tak vyplavuje naspäť zase po roku, áno. po dvoch. Čiže už som to prijal vo svojom živote. Že Michal, ty si zlatý, že si odpovedal na našu misku otázok. Ďakujem ti veľmi pekne. Ja som sa minimálne pobavil a teda verím, že ste sa pobavili aj vy pri televíznych obrazovkách alebo pri našom YouTube kanáli, kdekoľvek nás počúvate a sledujete. V tejto chvíli ideme v Gádzom podcaste vo flashbackoch ďalej. Milí televízni diváci, milí poslucháči, sledujete flashbacky a my sa rozprávame s vedúcim týmu projektu Gadzone Michalom Lačným. Michal, opäť som veľmi rád, že si prijal pozvanie do podcastiku. Ešte predtým, než sa pustíme do tohto rozhovoru priatelia, chceme poďakovať všetkým vám, našim pravidelným podporovateľom, ktorí nás podporujete prostredníctvom webovej stránky podpora.godzone.sk. V podstate takým nepriamým spôsobom, alebo možno aj úplne priamým podporujete aj službu vlastne Michala, ktorý sedí dnes tu v podcaste, pretože aj vďaka vám sa môže naplno venovať službe pre Božie kráľovstvo, za čo vám touto cestou všetkým ďakujeme. Ak by ste sa chceli dozvedieť o podpore projektu Godzone, o našej vízii, službe, niečo viac, kliknite na našu webovú stránku podpora.godzone.sk godzone.sk. Michal, moja prvá otázka na teba, v podstate úplne až, dalo by sa povedať, také tradičná na každého hostia, ktorého tu máme. To, čo nás hlavne zaujíma, samozrejme okrem tých všetkých vtipných homáčok, ktoré sú toho súčasťou a som veľmi rád, že sú, je to, že akým spôsobom si ty zažil Boží dotyk vo svojom živote, pretože uh, prezradím o tebe, uh, si veriaci človek, poznáš pána Ježiša Krista osobne, uh, zažil si obrátenie a jeho prítomnosť, jeho dotyk vo svojom živote. Uh, to je konec koncov možno aj dôvodom, prečo slúžiš alebo prečo si sa rozhodol slúžiť mu celým svojim životom. A povedz nám, že ale kde to všetko začalo? No, v podstate, ja som v rodine bol, hej, vychovaný v katolíckej rodine, čiže tie základy tam boli, chodil som na základnú církevnú školu, potom na 8-ročné katolické gymnázium, hej, čiže niekde som bol v tom strede vždy. A také, že, že spoločenstvo a toto začalo v takých 16 rokov, Ale keď by som mal odpovedať, že kedy som tak možno prvýkrát ako keby pocitil Boha vo svojom živote, alebo si ho tak zvedomil, uvedomil, tak to bolo, neviem koľko som mal rokov, alebo som že taký, že malý, hej, taký, že prvý stupeň základnej školy možno. Wow. A bolo to pri také nedobrej okolnosti úplne, že moja mamina vlastne bola chorá a už bola na tom tak, že zomierala ako keby, že bola v nemocnici, hej, a, to bolo jak spätne, keď som si to premietal, jak z filmu, hej, že bola v takom stave, že oco už prišiel do školy za mnou, hej, že, že, poď, že ideme akože posledný krát do nemocnice. Tak sme išli a vtedy vlastne, potom sme odišli, prišli, prišli sme domov a večer som sa modlil rúženec hej, že som si iba pozrel na internete, že ak sa to modlí a pomodlil som sa asi 3 alebo 4 za sebou, hej, že proste 2-3 hodiny som sa modlil nonstop. a že ako keby iba toto som sa modlil a povedal som Bohu, že, oh, že zachraňu. A verím tomu, že aj vďaka tomuto, tejto detskej modlitbe a aj iným veciam samozrejme, oh, sa uzdravila hej, a ona bola v takom stave, že na prístrojoch v podstate, hej, že zlyhajú orgány a že sa z toho dostala a že teraz proste je stabilizovaná a tí doktori hovorili, hej, že akože nevedia si to vysvetliť. A verím tomu, že, že aj vďaka tej detskej modlitbe sa to ako keby stalo. Hej, a že to, toto bol prvý moment, čo si tak pamätám, že som si povedal, že Boh je živý a že koná v živote, že to není možno hej, z toho veku nejaká taká o, predstava, že niekde na obláčiku sedia alebo, alebo čokoľvek, ale že, že je to reálny boh, ktorý reálne zasahuje do našich životov, keď ho o to požiadame. Hej, to bol taký prvý moment. Ako to ďalej ovplyvnilo tvoj život? No, akože, bolo to tak, že samozrejme som začal ako keby rozmýšľať, hej, že, že tak kto to vlastne je, prečo sa má modliť, prečo chodíme do toho kostola a tak ďalej, hej, že tie také klasické veci. A, ale viedlo ma to v podstate k tomu, že o, som ako keby tá moja viera sa tak upevnila, hej, alebo začala sa budovať, možno povedať. Hej, že, o, a dospelo to vlastne k tomu, že keď som mal tých 16, tak som ako keby aj spolu s ďalšími spolužiakmi začali chodiť, lebo sme chceli niečo viac, tak sme ako keby začali chodiť do spoločenstva aj na sľači, do SP. A tam sme chodili pravidelne rok, vtedy sme sa stretávali vo Fatime a po tom roku vlastne, to už som bol aj tínedžer, už frajer a po roku som si povedal, že, že úplne to není pre mňa, akože, že také, že trošku aj trápne a že také divné, že ja skôr v takom tichu, hej, že nebo som chodil aj k Benediktínom, akože nám Omša takto, že na pobyty a som tak, asi skôr to ticho, ten taký kľúd, osobná modlitba a v podstate tam niekde začal taký odklon môj osobný, hej, že nevrame. ty si odišiel zo spoločnosti? Áno, áno, ja som odišiel potom na tri roky a ako keby prerušil som všetky vzťahy nevedomé a tak, že idem to teraz uťať, ale proste Stalo sa to, stalo sa to hej, že tak normálne. A... Ako vyzerali tie tri roky. Tie tri roky vyzerali tak, že no, začalo to dobre, lebo som mm -hmm. išiel z niečoho bol, si taký čo som, ne? He, bol som plný, ako keby taký načerpaný, vedel som, ako veci fungujú, čo mám robiť. Takže prvý mesiac to išlo super, druhý tretí tiež fajn a potom, ako keby postupne to začalo o, tak upadať. A že malo to, mal to také rôzne fázy toho, keď som tak. A to som vtedy nevidel. Hej, že spätne, keď som sa na to pozeral, tak to boli proste také fázy, že. Uh, ako keby, že začal, uh, začal som sa odkladať, ale nevedel som o tom, ako keby. A, a, vadilo mi to. Hej? Potom ako keby bola fáza, že, že uvedomil som si to, že aha, že toto není úplne dobré v mojom živote a vadí mi to. Chcem to zmeniť. Hej? To bola nejaká taká druhá fáza, že chcem robiť inak veci, ale tým, že ako keby som bol sám v tom, tak ťažko, hej, že vieme zo skúsenosti, že uh, je to ťažké samému človeku. A potom tretia bola taká, že, že viem, že to nie je dobré a nevadí mi to. Hej? A to mm. bolo v rámci v, v, tých troch rokov vlastne toto sa ako keby stalo. A na konci aj no, ľudia strácali u mňa slovo, ako keby tí, ktorí zo spoločenstva, ktorí, ako keby, na ktorých som dal, hej. No, absolútne nikto už nemal u mňa nejaké slovo, že by som na ňo dal. Že by ťa presvedčil možno ano, vrática, hej, alebo. Okrem jedného človeka, to bol Janko Sedlický a to bolo také zaujímavé, že vlastne pred Vianocami jeden rok sme sa stretli, zavolal ma na čaj, ja som povedal, že sa mi nechce mm -hmm. a on, že poď a ja, že dobre. To bolo rýchle. Stretli sme sa na čaj a on ako keby, už tam som videl, že, že Jano bol pre mňa takým človekom, ku, ku ktorému sa tak zli zliadal hej Aha. duchovne, že že dobrý človek. Ako keby, a on už hej, vtedy že... v tom čase bol v Reholi? Mm, nie, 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 nie. Mali sme my ho tu v podcaste, my sme sa á, v podstate no, o tom no. rozprávali s ním. My sme vtedy boli v rámci malého stredka sme spolu fungovali. Okay. Do ktorého bol... si ty nechodil teda už. Áno, áno. Ale ako keby ešte z minulosti. Hej, že... No a mm, on mi vraval, že poď na Silvestrovskú chatu spoločenstva. A ja, mm -hmm. že nie, že tí ľudia, že proste, že som ako keby na nich už zanevrel v niečom. Hej, a, a on, že skús to a ja som bol taký, že nemám čo stratiť, že akože ja som bol vtedy na svojom nejakom osobnom dne, hej, že ani som nedrogoval ani nič podobné, ale bol som na svojom osobnom dne nejakom psychickom a som povedal, že nemám čo stratiť, tak som išiel vlastne na tú chatu a prvý večer vlastne som sa obrátil ako keby tak prvýkrát vo svojom živote, to tak som ako keby definoval, že, že to bolo moje také prvé obrátenie, kedy a som Bohu odovzdal ako keby všetko, čo sa stalo dovtedy a všetko, čo malo nasledovať ako keby a všetky proste pády, zlyhania, ťažké veci a všetky radosti ako keby som proste vyplakal zo seba, mm. hej, som tam plakal, ja neviem, dve hodiny proste úplne zlomený na zemi, hej, ale ako keby to, dobre to bolo, hej, že bolo mi jedno, či tam niekto je, či tam niekto nie, proste som zo seba dostal von, a potom som sa nejakú polhodinku smial zase. Hej, že tak ako keby, že radosť hej, ma zaliala doslova, že som proste som sa smial, hej, lebo mi bolo dobré, lebo som ako keby tie okovy dal zo seba dole hej, a že som proste zložil tie veci. A to bolo také moje prvé obrátenie. A vtedy vlastne som sa vrátil do spoločenstva naspäť. Vtedy som spravil to rozhodnutie, že už nechcem odísť. Uh -huh. A odtedy si vlastne v spoločenstve. Áno, áno. A to bolo také zaujímavé, lebo ja som... Jednak, že to sprevádzali také, ako keby, ja neviem čo, potvrdenie, alebo ako to nazvať, okolnosti, že, že prišiel som tam a Julou proste mi povedal prvú vec, že vítaj doma. Hej, mm. po troch rokoch, hej, že sme sa nevideli nič. Že vítaj doma. pre mňa to bolo veľmi silné, ako keby. A zároveň, keď som spravil to rozhodnutie, že, že ja tu chcem byť, lebo ja som ich robil, tých rozhodnutí veľa, že ja som hovoril Bohu, že, že ja chcem ísť naspäť, chcem proste byť tu, ako keby chcem ísť naspäť k nemu, ale teraz, keď som to spravil, tak som vedel, že je to ako keby pevné, že je to také, že... Okay, že ja už sa nemusím bať. Ako keby, keď to priťahnem za vlasy, že do konca života sa nemusím bať, že neodídem od Boha. Hej. to by bolo veľmi silné tvrdenie, ale že vtedy som to tak prežil, že, že toto je pevné rozhodnutie, na ktorom budem stáť. Ako možno po tejto skúsenosti hodnotíš spoločenstvo? Alebo možno ešte inak sa spýtam, čo pre teba spoločenstvo znamená? Uh -huh. uh, pre mňa je spoločenstvo ako keby takou druhou rodinou, hej, možno tak, také klišé, ale že sú to moji priatelia, sú to ľudia, na ktorých sa môžem spolahnúť a ktorí, o ktorých viem, že sú tu, keď ich budem potrebovať. A akože úprimne, takých možno není veľa, hej, že v rámci toho spoločenstva, keď si, ja neviem, zoberieme matematicky, že spoločenstvo má 100 ľudí, tak takých to je možno 10, hej, ale že... Není to zlé podľa mňa, hej, že, lebo každý má tých 10 okolo seba svojich, hej, alebo 5, alebo koľkoľvek. A že pre mňa je to proste rodina, do ktorej prídem, ktorej môžem dávať, ktorej môžem čerpať a ktoré viem, že ako keby, že o ktorú sa môžem oprieť. Hej. A sú to konkrétni ľudia, proste, s ktorými hľadáme to duchovné hej, a že to ako keby, kam môžeme ísť ďalej, aj keď sa možno vždy nezhodujeme. Hej, a že toto je pre mňa také, že s týmto ja tak bojujem, ale je to dobré, lebo ma to ako keby učí kráčať ďalej, hej, že, že sú tu ľudia, s ktorými proste nesúhlasím, niekedy možno vôbec, hej, ale že, ok, že tak si to povieme, vyrozprávame a ideme ďalej spolu. Zažil si možno v spoločnosti nejaký taký konflikt? zaujímav, alebo nejakých takých názorových vecí, alebo niečo s tým si nesúhlasil, alebo s niekým, s kým si sa povadil, ako, si to potom prípadne riešil. Akože, tak, akože, nič také veľké, že teraz, že fajda, alebo čo, ale skôr také bežné veci možno, ako sa pozeráme na službu, ako sa pozeráme na fungovanie aj v kancelárii, ako proste vnímame ten, tú duchovnú službu toho celého spoločenstva, stretávania a takéto, aj, že také ako keby čiastkové veci. A, a pri tých takých bežných výmenách názorov, hej, že je to také, že, ty, že chcem ťa ako keby presvedčiť, hej, že, že ja mám pravdu, ale mňa to učí toto presne, že že okej, okay, že proste nemusíš nikoho presvedčať, že tu ste na to, aby ste našli spoločnú rež na konci dňa a, to, a aj sa to deje, si myslím, že, hej, že je podľa mňa veľmi dôležité dokomunikovať tie veci, hej, že nenechať to niekde vo vzduchu, ale proste prísť a osobne z očí do očí to... Pobil si sa už niekedy s niekým v spoločenstve? Nie. Nie. Na základke som zmlátil jedného chalana. <laughs> a, ale ja, ja strašne ja som sa malo... Ja som maličko. Som asi raz alebo dvakrát som sa bil. Nejaké by niekto na ulici... A zbýval ťa niek niekedy niekto, lebo ty si hovoril, mm -hmm. teda, že si niekoho zbýval. Mm -hmm. Ale či ty si dostal nejak... Hmm, ok, tak sa a... do toho nebudeme ani púšťať tým pánom. Poďme rovno na ďalšiu otázku. My sme spomínali na úvod tohto podcastu, že ty si súčasťou videotímu hmm. uh, v projekte Gádzom, teda v službe naplno. Ako si sa tam dostal? Uh, ono to išlo tak v ruka v ruke, ako keby aj s tým spoločenstvom, že no, začal som sa objavovať v tom spoločenstve a ja som vlastne po tom obrátení o, išiel na pol roka do Fínska na Erasmus vlastne zo, zo školy. V, z vysokej školy. Čo si študoval? Ja som študoval filmovú dokumentárnu tvorbu Pistrici. Išiel si tam točiť nejaký dokument? Hej. O, o Eskimákoch? Nie, nie. O kniazovi o, wow. v, vo Farnosti v Fínsku, kde katolíkov, akože veľmi málo. Slovenský? Slovenský kniaz? Nie, nie, nie. Fínsky. Ste si rozumeli? Hej, po anglicky sme sa okay. to spravili. Uh, čiže taký... Ale to som nevedel. Ja som iba vedel, že ako keby výstupnú prácu hla, hlavnú mám natočiť film nejaký a mm -hmm. už tam ako keby som ho našiel, hej, tak uh, nejak logicky. A... Čiže išiel si tam s tým, že vieš, čo ideš točiť, alebo že na Neviem. to prídeš až tam? Mm -hmm. Že prídem až tam na to. že ako keby... Ale to, hej, že to bolo také normálne, že pri dokumente mm. je to také bežnejšie, hej, hraný no, okay. film je iná vec, tam Jasne. je všetko naplánované, dokument je taký v tomto voľnejší, čiže tam som robil ten portrét o, toho kňaza. a keď som sa vrátil po tom pol roku, tak o, som začal sa objavať v spoločenstve, ako keby začali, začali sme chodiť o, slúžiť spolu, proste na výjazdy a tak ďalej. A o, začal som chodiť chánom pomáhať do videotímu tak keď sa mi dalo proste jeden deň do týždňa, dva dní a začal som sa od nich učiť a vtedy tam vlastne bol uh, Maťo, uh, teda budy, tam bol, potom Boris, uh, Peťo Kmeď a Peťo Kocúr, to bola zostava vlastne videotimu, tak od, k ním som prišiel a som pozeral iba, že čo robia chlapci a fascinovalo ma to, lebo to boli pre mňa častokrát nové veci. Čiže som proste sa pozeral, čo robia, Budí ma zobral, prvý deň sa pamätám, keď som prišiel do kanclu, tak mi všetko ukázal, že čo kde je, kto je kto. A vlastne potom som im chodil pomaličky pomáhať. Prvé som mal postrihať nejakú svadbu už neviem koho, ale to bolo vtipné a ne, nebola dostrihaná, keď som s ňou skončil. Tí chalani dali, hej, postriehaj ano. Obvod, že postriehaj svadbu na úvod. Trošku to, si ťa prekvapnem, že aký hej, máš skill, hej? A to bola taká tradícia, si myslím, že... Tam sa... Ľuďom zo spoločenstva striehať svadby. Áno, áno. Čiže to bolo také uh, vtipné a, a potom som nejak začal akože tam teda chodí, pomáhať a po nejakom čase Julo sa ma spýtal, že či nechcem začať na polovičný úvezok, uh -huh. tak som vlastne povedal, že áno, pretože pre mňa to bol ako keby dream job, hej, že robím video, baví ma to a môžem slúžiť a môžem ako keby aj pracovať, hej, že môžem za to dostávať mzdu. Čiže proste ideálne, hej, robím to s priateľmi, hej, že akože nevedel som si predstaviť niečo lepšie, čiže som povedal, že jasné, že idem do toho a začal som na polovičný, myslím, že rok som robil na polovičný a potom som sa vlastne preklopil na plný úvezok, zároveň som aj končil školu, čiže to bolo také, že to bol taký zaujímavý pol rok, kedy som končil školu, plánovali sme svadbu a začal som robiť na plný úvezok, čiže to... to... tak dobre zaklaplo v podstate časovo, nie celkom? No, takže akože, že ma to zocelilo. Uh -huh. že na, na tú dobu ma to mohlo buď zabiť, alebo zoceliť. Tak ma to zocelilo a super. Vtedy som si povedal, čo že čo... zvládnem veľa. Čo ťa nezabije, to ťa posilní. Uh -huh. <laughs> to neviem, či úplne platí, hej, pozor. <laughs> Za toto nedám ruku do ohňa, ako sa hovorí. Ale chcem sa ťa spýtať, ako sa dá video alebo videoslužba, točenie videí, ich strihanie, potom uploadovanie niekde na YouTube alebo podobne, sklbiť so službou? Alebo ako si to najprv vnímal ty, že je toto oblasť, v ktorej ty vieš niečo Bohu dávať? Mhm. Tak ja som ako keby prežil to, že to je moje ako keby povolanie aj tak ľudský, že toto chcem robiť v živote, lebo ma to baví a potom aj tak ako keby duchovne, že, že môžem to robiť na tomto mieste, hej, že to, že to môžem robiť v kancelárii našej Gazon, tak vnímam ako také privilegium veľké hej na Slovensku, že som rád, že tu môžem byť, som za to vďačný a myslím si, že u nás to možno ešte není až tak ako keby na Slovensku rozvinutá, alebo jak to povedať, hej, že, že vidíme možno príklady iných väčších organizácií, ja neviem, Hillsong alebo čo, hej, že kde majú pobočky po celom svete a ľudia tam aj v týchto veľkých, veľkých tímoch fungujú. A že u nás to ako keby ešte není tak, hej, že časom bude podľa mňa určite, ale že teraz to vnímam ako také veľké privilegium, že môžem robiť to, čo ma baví, to, čo som študoval a môžem to robiť ako službu, hej, Bohu. A myslím si, že určite sa cez to video má čo odovzdať uh, ľuďom, hej, že um, myslím si, že je to stále prostriedok uh, taký aktuálny v dnešnej dobe, ktorý, cez ktorý, hej, tie formy sa menia, ale že proste všade na nás vykúkajú, hej, nejaké videá a Reelsy a TikToky a čokoľvek ďalšie reklamy, hej, že je to všade, že žijeme v takom svete. Čiže, um, ke, keď to správne uchopíme a ako keby zabalíme ten obsah, ktorý máme do tej formy, o ktorú sa snažíme, aby bola dobrá, tak keď sa toto spojí podľa mňa, tak mm, jednak, že to slúži Bohu a to, vieme to posunúť tým ľuďom, hej, a môže to byť pre nich proste denný pokrm, hej, v niečom, že uh, alebo taký doplnok, vyživový doplnok stravy okay. možno skôr, že ktorým my vieme dávať či už cez uh, proste hej, aktuálne záznam z Gadzon Tour, alebo tieto flashbacky Gadzon Academy hej, a rôzne ďalšie veci, ktoré robíme pravidelne, ktorými sa snažíme zásobovať týchto ľudí. Ty si spomenul záznam z Gadzon Tour minuloročného. Priatelia, mm. my vám, ktorí nás sledujete v televízii NOE, chceme povedať, že 26.1., čiže 26. 1. januára vo večerných hodinách budete mať možnosť vidieť celovečerný záznam z programu minuloročného Godzon Tour, pretože už sme v roku 2023, na televíznych obrazovkách. Takže vás všetkých pozer, pozeráme, pozývame čeknúť program, kedy presne to bude, toho 26. a potom sledovať. Či už ste boli na Godzon Tour alebo nie, všetkých vás pozývame k obrazovkám. Aj ty si sa teda pričinil nejakým spôsobom na tom zázname, ktorý uvidíme? Hej, spolu s celým týmom, myslím, že je ten na ten Gazon Tour a Gazon konferen konferencia sú také špeciálne pre nás v niečom. Keď hovorím za video, tak ako keby skladáme tam vždycky nejaký tím aj z externých ľudí, lebo sami by sme to nezvládli počtom. Čiže tam pozývame do spolupráce aj chalnov, s ktorými aj pravidelne spolupracujeme cez ten rok a ktorých vieme, že, že by ich to mohlo ako keby byť to pre nich zaujímavé, tak ich do toho voláme. A Máme tam tým v podstate a čo robíme, ten záznam je jeden ako keby z výstupov, hej, potom je tam nejaký behind, nejaký highlight, potom nejaké, myslím, že pravidelné vlogy tam boli alebo niečo také. A každý z týchto ako keby výstupov má na starosti niekto iný a ja ako keby o, sa snažím o, na to nejak dohliadať alebo že by sme to spolu zvládli s chalami, všetko. A, a to platí aj pre záznam, hej, že... O, na mne, ako keby, aby sme... O, aby som to dobre naplánoval, aby sme proste vedeli, v ktorých mestách máme čo točiť a aby potom, keď sa stretneme v strížni po turné, tak sme neboli smutní a sklamaní, že toto nám chýba, toto nám chýba, ale že by sme ako keby mali z čoho hej, vychádzať. Dobre, Michal, ďakujem ti veľmi pekne. My sme v tejto chvíli vyčerpali náš čas pre televíziu Noe, ale v tomto rozhovore, Michal, budeme ešte pokračovať na náš YouTube kanál a na streamovacie platformy. V každom prípade všetkých z vás z televízie Noe pozdravujeme, ďakujeme, že ste nám sledovali a máme pre vás nakoniec ešte také dve zaujímavé pozvánky. Miško trošku načrtol Gádzon konferenciu 2022, čo je také dvojdňové modlitebné stretnutie. 2023. 2023. Teraz to ešte viete. To je január, to je ten prvý mesiac. Teraz sa to bude ešte dlho prelínať, 2022, 2023, ale časom si zvykneme. Ja si pamätám, keď som bol na základnej škole, ja som po novom roku ešte, ešte dlho písal ten starý dátum. Aj na zmluvách teraz a na veciach. Faktúry, zmluvy, všetko vy, ktorí pracujete proste v administratíve, viete, ale tak vy už, ste, vy už podľa mňa to máte tak vycibrené, že to viete, tak ale pozrite sa, niekomu to trvá dlhšie, niekomu kratšie, v každom prípade, akokoľvek to je v roku 2023 vás všetkých chceme pozvať na dve dôležité akcie. Prvou z nich je Gazom konferencia, dvojdňové stretnutie, modlitebné chvály, prednášky, workshopy, Božia prítomnosť. 5. a 6. mája listky sú v predaji na stránke konferencia.gádzon.sk a trošku skôr vo februári, čo je už budúci mesiac, vás pozývame, milé ženy, dievčatá, na ženskú konferenciu, prosím pekne, ktorá sa uskutoční fyzicky vo zvolenie na Slovensku a bude to 24. a 25. druhý. Informácie nájdete na webovej stránke nespútaná.godzone.sk Takže toto sú také dve čerstvé aktuálne pozvánky. No a samozrejme vás pozývame sledovať záznam z Godzone Tour 2022, ktorý uvidíte 26. prvý. Super si to zvládol. Zvládol aj. som to celkom dobre. dobre. Myslím, že to môžete mať dokonca aj zapísané, ak niekto v tejto chvíli stihol <laughs> zobrať do ruky nejaký pero a papier alebo svoj mobil. V každom prípade tešíme sa na vás v ďalších flashbackoch. Toto bol Michal Lačný. Michal, ďakujem ti ešte raz. Rado sa stal. Prajme vám veľa požehnania. Ahojte. Ahojte. Michal, teraz úplne plynulé v podstate prechádzame na náš YouTube kanál. Yes. Myslím si, že tam dokonca ani nie je strich. Tam nebola ani sekunda. Tam, ne, tam nie, tam nedávate s videotýmom strich medzi, medzi vlastne verziu pre TV Noé a medzi YouTube kanál. Nie, nie. iba predel. Iba, sme to predel? Čiže, čiže je tá zvučka? Áno. Čiže tá tam bola? Teraz si ma zneistil. <laughs> to sa mi páči, Michal. Ja, budy v nevieš? Prípade... <laughs> budy nevieš. <až. laughs> Ideme ďalej. <laughs> Na naš YouTube a na streamovacie platformy. Michal, dosť veľa sme sa bavili o videu, o tom, čo robíš aj s celým tímom, ale mňa by zaujímalo, že či sa Boh dotýka tvojho srdca, alebo možno, či k tebe hovorí, prehovára nejakým spôsobom cez video, alebo film, alebo v akýkoľvek inej forme videa. Áno, ale aktuálne, keď mám byť úprimný, tak teraz je to takom ako keby útlme, hej? že pamätám si, že to ak taký, ja neviem čo, gejzir nápadov alebo niečo, hej, že, že príde, že poďme toto robiť a, iba, že, a že, ty, kokoz, že mega a že pome a idú nápady a, a potom sa to prehľadne do tej reality a do toho nejakého produktu, do toho videa a teraz to tak hľadám a nielen ako keby v, v tom videu, ale aj ako keby možno doma, že takú, že na novo nejakú takú motiváciu alebo také, že ten zápal hej, a tú vášeň možno. Že keď mám byť taký úprimný, tak o, že toto si myslím, že som teraz neviem úplne, že stratil, ale že to tak potrebujem na novo nájsť, ale určite akože, hej, že to, to video je to, čo ma baví a to, čo ma oživuje v tom, hej, že o, je to určite ako keby taký prostredok ktorým ku mne Boh môže hovoriť hej, a aj, aj to robí. A verím, že to bude robiť ďalej. A, a zároveň aj to ovocie, ktoré potom môžem vidieť hej, v niečom, že o, napríklad na tom turné to bolo tak, že, že sme tam proste sedeli v strede niekde v režii, opaskovaní a proste sme o, ro, točili a dávali sme pozor na to, aby všetko bolo dobré. A potom som sa pozrel okolo seba a proste, hej, veľa ľudí okolo a proste modlili sa a cez, v rámci tých projekcií sú aj videá, hej, na tom turné, na tej letke. A že videl som ako keby, že reálne sa ich tie videá dotýkajú tých ľudí, hej, že proste niektorí plakali, niektorí usmiatí, hej, a že ako keby, že tam som videl, že to má zmysel, to čo robíme, hej, a že si, je to pre nás také, a myslím, že nehovorím iba za seba, ale za všetkých chánov z videa, že je to pre nás také vzácne vidieť to ovocie, hej? lebo že často proste sedíme v tej strižni a striháme tie veci a potom ich vy uploadnete uh -huh. a my ideme ďalšie veci strihať. Ako keby že nemáme ten kontakt s tými ľuďmi a, a túto ako keby tak fyzicky môžeme vidieť. Hej? Čiže to také vzácne, no, že vidieť aj to ovocie tej práce. Michal, vedel si by si si spomenúť možno aj nejaké také pikošky, ktoré sa udiali možno počas nejakých natáčaní alebo možno práve počas gádzon o ktorom sa trošku teraz rozprávame. Predsa len veľa ľudí v týme, veľa kamier. Um, zachytil si možno niekedy niečo, čo sa nestrihlo do finálneho záznamu, ale bolo to vtipné a nechali ste si to s možno len tak na pousmiatie sa pre seba alebo niečo podobné. Nie, akože nevkladáme tam nič také ja <laughs> zatiaľ. Viem, že niektorí režiséri to robia v tých hraných filmoch, že proste sa raz za film objavia niekde v takej úplne bokovej scéne. Aha, že sám režisér, sám režisér vlastne režisér sa, sa akože tam, botrie kvázi záberu. Hej. Áno, áno, zaberu, hej. Napríklad divák, Quentin Tarantino to robí v áno, či nie inak. Divák v kine sedí hej, a milión divákov a on tam je tím a jedným hej. z nich je proste režisér. To a, sa mi páči. Tak a cool. to nerobíme, zatiaľ. ale... <laughs> a teoreticky by sa to dalo, lebo potom pódiu vlastne na turné sa pohybujú ľudia no s kamerami. No jasné, že by sa to dalo, čo ta... hej, hej, určite. Čiže nerobíte takéto sraničky, Zatiaľ hej? Zatiaľ nie, nie, ale dobrý podnet, akože do budúcna, že porozmýšľame. <laughs> Takých Easter, Easter sa to volá, nie vlastne? Áno, <laughs> áno. <laughs> Neviem, asi také vtipné mi nenapadá nič. Stali ste také, že prúsery, alebo ak to nazvať, hej, minulosti, keď sme robili turné, že... Natočil si niečo a Zistil si, že si nemal kartu vlastne vo foťaku. To si nepamätám, ale možno sa to stalo, ale skôr pri tom finálnom produkte, už pri tom dvojhodinovom zázname, ktorý sme ako keby mali hotový. Hej. A potom sme zistili, že by, ja neviem, v 32. minúte proste cez, cez obraz proste upozornenie, že sa ne, efekt sa nemohol aplikovať, lebo Aha, niečo, okay, hej. Ja a ako keby a svieti to tam a nemá to tam svietiť, hej. Že? A takýchto bolo akože viacej. A takých failov, ale tak to asi patrí k tomu. Snažíme Jasne. sa, robíme, čo vieme. A s tým, čo máme tam, kde sme. Jasné. Takúže krytku na objektíve, to by si si asi všimol. Asi, hej. Akože. hej. Mne sa zdá, že v milosti niekomu padol disk s nejakým záznamom. Z niektorého z turné. Ja neviem, či to bol, že audio, alebo to bolo video ale že padol disk a viem, že sa stratili nejaké dáta. Dokonca, vieš čo si pamätám? Pamätám si, že raz sa nahrávalo nejaké, nejaký set, neviem či kapely SP alebo niekoho, mm -hmm. buď z turné alebo z konferencie, už, už, si, už si nepamätám mm -hmm. presne, ale viem, že človek namiesto toho, aby na konci toho záznamu klikol uložiť, tak klikol, že cancel. Nice. nice. To je nepríjemné, no. všetko sa to vlastne stratilo. To je nepríjemné. Ale tak to hovorí aj o tých softverových nejakých inžinierov, nie? Že však to takto naprogramovať, to je na Tak nemajú, nie, tie, že... nemajú tie programy nejaký autosave? Však to zase, však vieš, tak, že keď hráš klasickú asi? hru na PlayStation, tak akože sa ti ukladá, akože progres postupne, vieš. Že to zase... Ako ktoré? Akože my pri strihu máme, že sa ti dá nastaviť aj na minútku autosave. A hey, máš nastavený autosave ja napríklad? Ja mám na dve no. minúty, no. Dva minúty, ja. dve minúty, a potom ti to ako keby robí aj kopiu na kreatív, no nie na kreatív, ale na cloud, ako keby hej, okay. že máš zalohovanú tú verziu. Takže, ale... takže aj keď vyhodí elektriku, stále si akože v pohode, že... No áno, áno, otvoríš si pred dvoch minút. Spred dvoch minút. Takže väčšinou proste na 90%. Čiže každé dve minúty sa prepisuje ten istý uložený sú... súbor, mm -hmm. hej, vlastne. Mm -hmm. To mm -hmm. tak v podstate to je asi No je to safe, hej, akože potom, keď som robil nejaké veci na začiatku a robil som na tom dva dňa, a potom mi to vymazalo, tak som začal hľadať spôsob, akým sa to dá robiť inak. A čiže toto, no. S tým diskom neviem a ja hej. si pamätám iba, keď, sme toči... keď nebolo turné fyzicky, ale sme robili ten film pred dvomi rokmi, To na čom záleží, myslíš? Aho? Taký ten hraný, toto ano. turné, ktoré sa prelinalo s tým hraným prírodom, to je inak dosť zaujímavé, keď sa na to tak spätne spomeniem, že hey, sme do toho išli. fajný projekt. A tam sme robili vlastne turné iba kvôli záznamu video. Áno, akože vlastne tam ľudia neboli, Áno. čiže my sme tam to sme, celé, tam áno, bol bol si spomínam, jasne. A pamätám sa, že keď to celé skončilo, po, ja neviem, po koľkých tejkoch osmých, alebo koľkých, oh, že ano. celý večer sme išli proste veľa, veľa krát. Celý deň. No aj dva dní sa mi zdá, alebo tri. Pokračuj. Tak o, sme to všetko mali natočené, ja som vedel, že sa to robilo kvôli videu Ale. a nesol som tie disky v takej bedničke plastovej po hale, tak som bol taký, že jak to chytiť, vieš, aby mi nespadli, vieš, že som sa bál, no to si pamätám, že vtedy som nechcel sa šmiknúť na tej gume, čo tam bola na zemi. Ale nič sa nestalo. Nic sa nestalo, dal som do auta to tam všetko v tie disky sú citlivé na otrasy, hej? No, ako ktoré, niektoré viac, niektoré menej, mm -hmm. hej, ale keď by ti padol metra z dvoch, tak Jasne. máš dôvod sa obávať. O <laughs> svoj život. Lebo Minimálne. v konečnom dôsledku budeš musieť niekomu povedať. <laughs> Možno aj o život svojej rodiny. <laughs> Jasné. Pozri Kamarátov. <laughs> Pojďal som rád, že vieme aj takto krásne zavtipkovať. Ďakujem ti veľmi pekne. Um, ak nás v tejto chvíli možno počúva alebo sleduje niekto, kto by chcel Bohu slúžiť v oblasti videa, fotky, čo by si možno mu povedal, ak je to človek, možno, ktorý je niekde na začiatku alebo hľada nejaké možnosti, môže sa prísť napríklad pozrieť do videotýmu do projektu Gázo? Mm -hmm, určite. Hej. Uh, ciest je veľa, ako keby, hej, že aký mi môže začať. U mňa to bolo tak, že som začal chodiť do školy, hej, na výšku. Že pre mňa to bol taký logický krok nejaký, ktorý mi dá nejaký základ, na ktorom budem môcť stavať, ale proste veľa ľudí bez školy, hej, že úplne v pohode, hej, že o, dá sa aj tak a jedna z ciest je, hej, prísť o, keď by človek chcel s nami pracovať, spolupracovať, tak prísť sa pozrieť fyzicky ja budem veľmi rád, akože keď niekto príde a koho to baví a komu budeme môcť odozdať ten skill, ktorý sme nadobudli, hej, a o, mňa baví aj robiť s novými ľuďmi, Čiže ja budem rád, keď sa prídu pozrieť. A... Tak. Super. Napríklad uh, jedna z možností, alebo z by mohli byť, mohol byť aj mohlo byť aj dobrovoľníctvo v projekte Godzone. Máme konec koncov otvorené dobrovoľnícke pozície na webovej stránke dobrovoľnik.godzone.sk. Takýmto spôsobom tiež vlastne ľudia môžu prísť a nazrieť do našej služby, do toho, čo robíme. Stať sa súčasťou toho týmu, či už 3 uh, mesiace, pol roka, alebo rok, alebo akokoľvek dlho uh -huh. sa im dá. Čiže môže byť toto tiež cesta do videotímu, ano, ak by som to ano. takto explicitne... Áno, Ja som bol dobrovoľník tiež nejaký rok, vtedy, keď som mm -hmm. za chalami chodil uh, sa učiť a im pomáhať. To, to bol možno rok, to bol, kedy som bol ako dobrovoľník, potom som išiel na ten polovičný a potom na plný. Hej, ano. že možno niekto príde a strašne dobrý bude aj charakterom. Naučí aj... niečo on vás? A to by bolo on. <laughs> Tento svet je plný paradoxov, takže vôbec by som sa nečudoval. Som tomu otvorený. Jasné. Pokore sa skloním. <laughs> Michal, ešte Zohneň jedna kolená. vec mi napadla. Keď som sa pripravoval na tento rozhovor, jeden človek mi spomenul, že sa mám spýtať na tvoju bývalú už v tejto chvíli, ale možno v tom čase ešte nádejnú futbalovú kariéru. Bolo to niečo, čo si reálne vo svojom živote zvažoval, alebo to bolo skôr také, bolo, že... Bolo, bolo. A to som tiež začal vlastne chodiť v šiestich rokoch na futbal. A myslím, že som hneď do Dukly začal chodiť. Dukla, Banská Bystrica. Ok, čiže normálne že profi, hej? Tomu ver. Šiestich. Mm -hmm. a, a myslím, že sedem rokov som chodil. Do nejakých wow. 13 som chodil. A ste hrali nejaké také že extra zápasy? Alebo tam sa to až nedostalo? Ono sa to, ono to iš, išlo cez tie prípravky, mladší doraz, už si to nepamätám úplne, mladší žiaci a takéto. A ja som vlastne skončil vtedy, keď... Oh, sme prešli na veľké ihrisko. My sme dovtedy hrávali ako keby, keď máš ihrisko takto, uh -huh. my sme hrávali na šírku. Aha, OK, jasné, rozumiem. jak to povedať. Hej, a potom sme prešli na veľké. Tam už začínali akože... Tam už, som to musel, už... tam už si to musel ubehať. <laughs> a mali sme proste tréningy od pondelka do piatku a v sobotu alebo nedeľu zápas. Si do to toho reálne investoval? Čiže to Sôj strašne čas. veľa času to žralo ako Áno. keby. a až ja som... si na nejakú extraligu? No akože, tak Dukla, hej, Dukla potom vypadla z prvej ligy na Slovensku, ale však je to stále klub. Futba, ale... No lebo vieš, prečo vypadla? Prečo? Lebo si nenastúpil na veľké ihrisko. Ja som rád, že si to povedal, nemusím to ja povedať. No, čiže toto je nejaká oficiálna verzia a potom je vlastne to, čo sa stalo reálne a to, že prišla ponuka z Barsi, ale Aha. malo peniazy, takže Jasne. som do toho tak si potom zavesil kariéru na Klinec. Hej, to bol taký zlomový moment, Jasné. keď si povedal, že, že mega za mesiac zarobiť je málo. No škoda, mohol si byť nový Lionel Messi, no. ale ja vidíte, ty si si vybral lepší podiel. Ale... Tvoje poklady sú ukryté v nebi. Amen. Nehovoríme, že Lionel Messi nemá poklady v nebi ukryté, hej? To by bolo príliš silné tvrdenie, ako si povedal dneska v podcaste. No, to bolo príliš silno citovo zafarbené, <laughs> slovo, <laughs> aby si použil. <laughs> Michal, ďakujem ti veľmi pekne za tento rozhovor. Bolo to krásne. Rozprávali sme sa o pánovi Ježišovi, o tom, čo urobil v našich životoch a popri tom sme spomenuli aj niekoľko vtipných momentov. Myslím si, že takto by mohli vyzerať aj ďalšie podcasty úplne v pohode. Ak s tým súhlasíte, môžete napísať do komentárov. Ak s tým nesúhlasíte, tiež môžete napísať do komentárov. A v tejto chvíli, aby som sa s tebou rozlúčil, Michal. Ďakujem ti, že si investoval ten čas do tohto podcastíku. Poďme ho postrihať, čo povieš. Jasne. Poďme ho dať niekomu, nech ho postrieha. Mm -hmm. Lebo ty si vedúci videu, tým to znamená, že to nemusíš robiť ty. Môžeš to niekomu He dať. Hej, tým, že tých projektov je viacej, Áno. tak vlastne si to tak rozdeľujeme. hej. Jasné. Tým som nechcel povedať, že nič nerobíš, samozrejme. Jasne, ale to je pravda. <laughs> Michal, baví ma to, mohli by sme pokračovať ďalej, ale musím to ukončiť pre krátko z času. Ďakujem ti veľmi pekne ešte raz, Prajeme ti veľa, veľa požehnania v ďalšej službe vo vzťahu s Bohom a vo všetkom, do čoho sa pustíš v roku 2023. Aj vám všetkým platíme, platíme priatelia, prajeme veľa požehnania, veľa úspechov a tešíme sa na vás v ďalšej relácii, v ďalšom podcastiku. Veríme, že tento sa vám páčil, že bol pre vás povzbudivý. Tešíme sa na vás. Ahojte. Čaute. Ďakujeme, že si sledoval toto video. Odber nášho YouTube kanála ti zaručí, že už ti žiadne z našich videí neújde. Ak chceš podporiť celoročnú službu projektu Gadzone, môžeš tak urobiť prostredníctvom QR kódu na obrazovke. Ďakujeme.